No, Môžem už? áno. No, takže, počkaj, stopni to, keď nám príde. Počúvam. Povedala, že stop. No. Takže k tomuto výrobku sa predávajú ešte dva výrobky, ktoré sú zničarstvené. Prvý je toto, že keby chceli tomu, čo produkuje tú hudbu, fanúšikovia potrepať gitaru o hlavu, tak to je ako na to. No a keby to neochránilo úplne, že by tam ostali nejaké paty, tak potom buď pomôže len čapica, ktorú momentálne nemáme v sklade, so slovenským znakom po prvom piati, Slovensku do toho. Všetko najlepšie. Fľašu si mu nepodal. Akože nie, fľašajú to? No. Toto si nedám, lebo to musíš dopadnúť. No a poďme jednu spoločnú. Pozri mi, on je zmatník a môžeš hrať. A kúpiť struny ešte.